Záchranka prichádza do miestnej osady v Žiari nad Hronom, kde bývajú tmavší spoluobčania. Dneska ju pustili, pani! Vravila, že vám už chudová voda utiekla. Nie. Nie, prvorodička ste? Ani. Utiekla vám voda? Ešte nie. Ešte nie? Aké máte ťažkosti? Zo spodu brucho a kríže nohy. Kríže nohy? V ktorom ste mesiaci? 9. Kedy máte? 9. Pacientkou je v tomto prípade tehotná žena, ktorá má tesne pred pôrodom. A čo vám povedali, keď vás domov pustili? Keď mi mať bolesti. Že to ešte potrvá aj 2 týždne, tak ma prepustili domov. No ale už tedy ste mala bolesti. Na sanitku čaká v spoločnosti svojho manžela, ktorý sa nám sám predstavuje ako miestny Vajda. Hej, a na čo ju pustila domov tak? Keď má bolesti a prvú rodičku. Neviem, ako to bolesti mi vás prepustili. Kde máte zdravotný preukaz? Mám pani... Že to je kto? Pani doktorka. Aké ste poisťovní? Spoločenská, európska. Spoločenská. Kde máte kartičku poisťovní? Pani k***ová to má. Európska už zanikla. Takú má. Spoločenská, ale európska. Tak spoločná, alebo európska? Je spolu. Spoločná je to už teraz, európska zanikla. Odtedy máte bolesti? Odtedy máte bolesti, pani? No tohto kresla si sadíte. Skutočné pôrodné bolesti sa odlišujú od iných tým, že sú čoraz prudšie a objavujú sa v stále kratších odstupoch. Domov, určite, keď vy máte ženu a teraz posunú domov a bolesti no, ma, tak neviem, to nemôže tak. Zvyknú aj ujsť pôrodnice. Všetci sme takí, onakí. Aj byli, aj cigani, aj byli. Musíme zachránovať. Všetci sme ľudia. Ale to? Môžeme. Veci je donieste zajtra. Dneska ešte. My sme spoľahliví. Dobre. Viete, dobre. My nie sme ako druhí Romáci, že to tam hodia. Jasné. Ja som Vajda dole, viete? To mňa musia poslúchať. Kúpajú. Musia, čo potrebujú, to majú. Musí veľký pán. Okrem piatiky tam nemôže sa piť, viete? No. Lebo potom je to horšie. To by som rád videl. Viete, ako, no to by ste sa čudovali. Vali, to je to horšie, pravda, že? Majú u vás, to je dobre. Ja keď urobím guláš, tak pre všetkých tam. Tak prídeme potom taký. Na guláš. Prídete? Pravda? No psa nezabijame, nebojte sa. Nie je jedno, len není tučný. No. Žena sa už viac ako hodinu sťažuje práve na opakované bolesti v brúšku a je viac ako pravdepodobné, že už čoskoro na svet privedie dieťatko. Vajdu juniora.